Mestské zastupiteľstvo Bratislavy rozšírilo celomestský zoznam pamätihodností Bratislavy. Podľa zákona o ochrane pamiatkového fondu existujú dva druhy pamiatok – národné kultúrne pamiatky a pamätihodnosti lokálneho kultúrno-historického významu. V tejto aktualizácii sme navrhli na zápis 21 ďalších pamätihodností do toho celomestského zoznamu a tematicky to bolo venované významnej architektúre alebo významným architektom. Čiže tie kritériá boli skôr také, že stavby, ktoré sú mestotvorné, ktoré sa spolupodielajú na obraze hlavného mesta Bratislavy, a boli tam taký široký diapazon od barokovej promenády na Hviezdoslavovom námestí až po objekty v podstate už druhej polovice 20. storočia. Čiže taká jedna várka bola napríklad funkcionalistické objekty z obdobia Prvej republiky. Tam taký významný je Živnodom na Kolárovom námestí, ktorý navrhol známy architekt Klement Schillinger. Potom tam boli zástupcovia povojnovej, moderny, napríklad čo bol poštový palác na námestí Slobody alebo chemicko-technologická fakulta na Kolárovom námestí. A potom tam boli také zvláštne objekty, ktoré boli skôr výnimočné niečím. Dajme tomu prvý panelový dom na Kmeťovom námestí, to bol vôbec prvý montovaný dom v Československu, v 52. 53. roku sa staval, ako začal tú éru týchto panelákov takzvaných. Alebo taký objekt, ako je fontána na námestí Slobody, ktorá je najväčšia na Slovensku, najviac vody striekala, proste má také samé superlatívy, naj. A potom aj také možno zaujímavosti, ako bol tzv. Lacný dom na Kalinčiakovej ulici, to robil tiež Klement Schillinger, ale tam bola vyslovene objednávka, aby to bol dom teda čo najlacnejší, aby tam boli také jednoduché byty pre skôr tie nižšie vrstvy. Je to Pavláčový dom, ešte podľa starého zvyku, ale je funkčne, plne bol funkčný v čase výstavby. A prečo sa rozhodli zaradiť Národné osvetové centrum Véčko na námestí SMP, Novú tržnicu či dom odborov na Trnavskom mýte? Tieto objekty skôr spadajú už do druhej polovice 20. storočia, čiže je to už tá moderná architektúra, ale my ju neobchádzame, pretože ona má tiež svoje špecifika. Dnes už po, neviem, 50-40 rokoch existencie sa ukazuje, že patrí aj tieto stavby medzi, by som povedal, také kultové stavby Bratislavy, že v podstate každý vie, že je prior, alebo Véčko, teda že bol, čo za mnou tu je, v Dome umenia. A boli tam aj známi architekti, hej, Ivan Matuši, ktorý robil Novú tržnicu, hej, alebo tento Miloš Chorvát, ktorý robil tento Dom umenia. Čiže vybrali sme aj podľa kritéria známeho autora, ale aj podľa kritéria takej tej výnimočnosti, že ten objekt niečo priniesol. Napríklad tento Dom umenia, ako vidíte, uzatvára blok, ktorý v 30. rokoch navrhol profesor Emil Beluš, to sú tie keramikou obložené fasády družstevných domov. A ten architekt Chorvát veľmi citlivo zakomponoval, tiež podobný použil obklad, ale plne funkčne prispôsobil ten Dom umenia potrebám tej výstavného priestoru, a bol to vôbec na Slovensku jeden z prvých výstavných objektov, ktorý bol plne funkčne daný na to, aby slúžil pre výstavné účely, čiže to je taký tiež unikát. Takže asi v tomto zmysle unikáty a niečo významné pre Bratislavu. Koľko pamätihodností má Bratislava v zozname a plánujú zaradiť ešte nejaké miesta medzi ďalšie pamätihodnosti? Tak pre touto aktualizáciu ich bolo 551, takže teraz je ich 572 schválených v tejto poslednej várke. My každý rok pracujeme na ďalších typoch, ktoré by sme mohli. Postupujeme tiež podľa týchto dvoch kritérií, čiže kritérium výnimočnosti pre hlavné mesto a potom kritérium nejakého významu v rámci svojej skupiny typologickej. Hej. Čiže navrhujeme nielen stavby ako architektúry, ale povedzme aj nejaké parky to môžu byť, alebo osamelé objekty, ako sú nejaké fontány alebo sochy. A tento rok zbierame podnety, pretože koncom roka vždy predkladáme tú aktualizáciu, takže už teraz zbierame podnety. Ešte konkrétne nepoviem, čo to bude, lebo príjmame podnety zo všetkých strán, a tu len chcem povedať, že aj občania jednotliví môžu nám napísať na našu adresu, ktorú máme na našej webovej stránke, a môžu dať úplne iba s jednovetovým zdôvodnením, že prečo by chceli nejaký objekt dať do zoznamu pamätihodností. Svoje nápady môžete posielať na adresu info@muo.eu. Napíšte, oni vám odpíšu a budú s tým kalkulovať. Pre televíziu Bratislava, Simona Halamíčková.